Podľa tohto návodu sa ľahko naučíš zapletať tieto copy aj ty. Takže najprv si rozčesem vlasy, rozdelím si ich na dve polovičky a každú polovičku ešte na ďalšie dve polovičky. Vlastne, aby som mala 4, aby som mohla do kríža zapletať. Tu si rozdeľujem už vlasy na 3 časti, klasicky ako pri zapletaní, s tým, že zo spodu priberám. Mám to rozdelené na 3 časti. A idem. Zoberiem si malý prameň z jednej strany a pridám to k tomu prameňu, ktorý mám aktuálne v strede. Potom z druhej strany. A takto vlastne pokračujem ďalej a ďalej. Opäť si priberiem jeden prameň, pridám si to do toho, čo mám v strede. Ja si vlastne ten stredný prameň vždy držím medzi palcom a ukazovákom. A medzi ukazovákom a prostredníkom mám jeden prameň a ďalší mám z vrchu vlastne prehodený. No ale podstatný je ten, ktorý mám medzi palcom a ukazovákom. No a tu už idem krížiť. Kúsok, iba maličký kúsok zapletiem, aby som ten cop potiahla. A ďalej už pokračujem tak ako predtým a priberám pramene. Vždy medzi palcom a ukazovákom mám ten, do ktorého idem pridať vlasy. A hotovo. No a tu už začínam ďalší. Tento sa robí už trochu ľahšie, keďže už mám jeden hotový a vlastne už iba prekrížim ten prvý, čo som spravila. Opäť si vlasy rozdelím na 3 pramienky a tak ako pri zapletaní vlasov. A vždy ten, ktorý mám v strede, teda medzi palcom a ukazovákom, je ten, do ktorého pridávam prameň z jednej strany, z druhej strany, vždy na striedačku. A takto postupujem ďalej a ďalej. No a tu idem opäť prekrížiť tento druhý cop cez ten prvý. Tiež kúsok, iba maličký kúsok zapletiem, aby som ich prekrížila a ďalej pokračujem tak ako predtým a priberám. Pokračujem, zagumičkujem a hotovo.